Hodne zvolené osvetlenie môže zmeniť charakter miestnosti a vytvoriť špecifickú atmosféru. Svetlosť má zvláštny účinok, ktorý je ešte viac vyjadrený, ak vyplýva zo špecifických lámp. Nové spôsoby osvetlenia zaujali Daniela Válovca z Kovačice. Svoju tvorivosť rozvíja na pracovnom mieste, keďže je dizajner výrobkov z kože, zároveň si ju rozširuje aj s hotovovaním lámp z tekvíc. Prvú lampu, čo som robil, mi prišla idea tak, že som bol mi načím nejaký dar za rodný deň, tak som zobral som tekvicu, ktorú som mal doma a urobil som s nej lampu. Aj to sa mi páčilo, aj tak potom to pokračovalo do dnes. Prečo práve tekvica? Hádam, to som tedy zazrel prvo. Nie, tak čo ja viem, tekvica pre mňa má taký zvláštny tvar a keďže tieto tekvice sa nepoužívajú za nič, tak ja som v nich videl ako neviem, aký materiál, ktorý by sa mohol využiť za nejaké lampy alebo za také. Proste mi vyzeralo ako nejaký materiál, ktorý by sa dal spracovať za nejakú kreatívnosť alebo niečo také. A to ťa vlastne nanútilo, aby si urobil ďalšiu? Áno, to ma nanútilo, aby som potom troška skúmal tie tekvice, aj tie materiály, aj všetko to. Ako tekvica sama mi je zaujímavá za dierčenia, za robotu, za prefarbovanie a tak ďalej. Znamená materiály, ktoré sa môžu obrábať. Kde si ich zadovažuješ? Tekvice najprv som niečo doma sám za prvý počiatok a potom som si aj sadil, takže znamená som si dopestoval sám. A zvlášť takto zadovažujem si aj po dedine, ľudia to majú niekedy sadia a im to stojí tak po palášoch, po ambároch a ja potom to zoberiem, mi dajú, ja im vrátim tekvice, alebo si to odkúpim, alebo už tak. Takže zadovažiť sa zatiaľ dalo. Kedy si začal vyrábať takéto lampy? Tak, ja neviem, vlastne prvú tekvicu, ja myslím, že som to urobil v 2005 alebo 2006, také niečo. Viem, že prvé prvé tekvice, ktoré mohli ľudia vidieť a som sa zjavil niekde, akože by ma to niekto videl, to bolo 200 rokov oslava 200 rokov padiny, takže tam som mal nejaký svoj štand a tam som prvýkrát ako sa zjavil, zúčastnil v tom a som začal predávať tie tekvice, takže tedy ako tak poviem zvanične je to ako... Aká bola reakcia ľudí vtedy? Aj vtedy aj dnes naveky to nejako pozitívne, čo mne ešte naveky nejako tak ako zvláštne, že ako ľudia tak pozitívne reagujú, lebo mne to nevyzerá ešte ako to ten krajný nejaký cieľ, ktorý ja chcem dosiahnuť, takže možno mi to tak vyzerá zvláštne. Môj cieľ je ešte naveky vyskúmovať tie tekvice a tie nejaké ako dreva, ktoré používam teraz, lebo som ako s lampou prešiel na nejaké lustery, robím a tak ďalej. Takže to teraz môžem kombinovať aj tekvice, aj drevo a to mi teraz otvorilo znovu jednu novú dimenziu, kde môžem vyskúmovať aj drevo a takže definitívne to bude voľaký smer, v ktorom pôjdem. Aké drevo používaš? Používam divé hrozno, znamená, ktoré spracúvam, dokým je ešte, ako by som povedal, mokré a potom sa to uskňa. Koľko silné žiarovky používaš? No tak do tých lampov, čo ja robím, nepraktikujem dávať viac od 20 W. A vieš, koľko si lamp doteraz urobil? Žiaľ, nevodím statistiku, ale som ich urobil tak dosť, ja myslím, že tak do 100, možno aj viac. Rozhodli sme sa zavítať do Danielovej dielne. Môžeš nám opísať samotný proces výroby jednej lampy? Tak, lampu najprv musíme usknúť, znamená, musí byť úplne suchá, aby sa potom mohla spracovať ďalej. Keď je lampa úplne suchá, ja najprv strhnem tu má ako nejaký, na povrchu je to taký obal, ktorý sa musí strhnúť dolu, aby ona mala ako drevenú textúru. No tak keď sa lampa uskne, keď ju to vykreslím, tak potom začnem to dierčiť, robiť dierky a napríklad vysekávam ako tuto také väčšie kúštiky a niekde ich napríklad ako s takým horúcim nejakým metálom to spálim a robím farbím ju a tak
Rôzne spôsoby je to vyrobiť. A čo všetko používaš na zhotovenie jednej lampy? Takže používam iba túto malú vrtačku, s ktorou robím tieto zierky, tak nejakých pár ako hrúbkov zierkov používam, väčšie, menšie a tak ďalej. A potom s tou kombináciou dostávam nejaké tvary. Koľko ti je času potrebné, aby si urobil takú jednu lampu? A to súvisí najprv od lampe, je to veľké, malé, je to viac menej komplikované, takže čo ja viem, tak od nejakej lampe jeden deň. Nikdy som nemeral, akože som sadoval, robil, meral časové, koľko mi načemali, tak za jeden deň normálne jednu lampu robím. Mal by som robiť. Taktiež závisí od aj inšpirácie. Zaujímavý tvar tekvice podmienil je rozsiahlejšie využitie nie iba halloweenovej tradícii. Dnes Danielove lampy skrášľujú mnohé interiéry. Začal som s tekvicami, prešiel som na tekvice aj to drevo a už budeme vidieť, pokiaľ to pôjde. Nie, vlastne mám ideje teraz viac robiť tie lustry, aj poľaké väčšie tvary, aj kombinácia s tekvicami aj tak ďalej, takže budeme vidieť, pokiaľ ma to dovedie. Či už ako konštruktér alebo ozajstný umelec, Daniel je svojím dielom zároveň spokojný aj nespokojný, lebo ešte nespoznal hranice svojich možností. Trblietavé svetlo lampy je to, čo ho láka a za pomoci neho sa usiluje čarovať, vlastne meniť atmosféru priestoru.